Dôležitá správa pre ženy a mužov na Slovensku vo veku 40 až 85 rokov. Vedeli ste, že sa môžete poistiť až na čiastku 10 000 eur so životným poistením Moji blízky? Túto čiastku je možné použiť napríklad k úhrade poslednej rozlúčky alebo iných nepredvídateľných výdavkov. Zavolajte na číslo na obrazovke a dozviete sa viac. Na nič nečakajte a zavolajte nám. Ide o cenovo dostupné životné poistenie pre všetkých od 40 do 85 rokov. So životným poistením Moji blízky nemôžete byť odmietnutí kvôli vášmu zdravotnému stavu a poistenie vás bude kryť po zvyšok vášho života. Poistné krytie môže byť pripravené k odoslaniu vašim blízkym už do 24 hodín a je možné ho použiť k úhrade poslednej rozlúčky alebo iných nepredvídateľných výdavkov. Mesačné poistné je cenovo dostupné a jeho výška sa ani s pribúdajúcim vekom nezmení. Zavolajte si pre viac informácií úplne nezáväzne, rozhodnúť sa môžete neskôr. Pridajte sa k tisícom ďalších, ktorí si už toto poistenie vybrali. Na nič nečakajte a zavolajte nám. Urobte to pre seba. Urobte to pre svojich najbližších. Zavolajte nám a zistite, ako získať životné poistenie s krytím až 10 000 eur. Na nič nečakajte a zavolajte nám.